Chcel som poraziť S&P 500, zlyhal som a toto som sa naučil. Keď sa pozriete na internet, na Twitter, tak mne to jednoducho príde, že každý zarába neskutočné peniaze, každý kúpil tú najlepšiu akciu, tú najlepšiu kryptomenu, všetci sú brutálne ziskoví, každému sa darí a vy si pripadáte ako úplný lúzer, tak nie, nebojte sa. Čo sa týka môjho akciového portfólia, tak mne sa nepodarilo poraziť S&P 500 v zhodnotení a toto som sa pritom naučil. Ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský a vítam vás na kanále Trader 2.0. Ak sa vám videa páčia, dajte odber, dajte like. No a toto bude taký nejaký videovlog, nejaká osobná spoveď, trochu voľnejšia téma, kde vám vyrozprávam môj akciový príbeh. Říkali tomu černý pondělí. Bez prdel. Do 4 odpoledne trh spad o 508 bodů. Největší propad od krachu v 29. Zatracené dajzlo. Neuvěřitelný. Můj první makléřský den byl na hovno. Na začiatku možno pre úplných nováčikov, prečo sa zameriavam na S&P 500 a prečo je vlastne dôležité poraziť S&P 500. Nuž, v tom investičnom svete, ak investujete, spravíte napríklad zhodnotenie 10%, ale S&P 500 v tom roku spravilo zhodnotenie 15%, tak si jednoducho neúspešný. Pretože oveľa jednoduchšia varianta bola pasívne investovať, pasívne nakúpiť S&P 500 a bez toho, aby ste niečo vymieniali, nakupovali, predávali, špekulovali, by ste mali väčší zisk, ako keď ste do toho dali kopec snahy a ten zisk bol menší. Preto sa S&P 500 nazýva aj tzv. Benchmark. Základným cieľom každého investora je teda za ten rok poraziť S&P 500. Čo sa týka kryptomien, tak takýmto benchmarkom je napríklad Bitcoin. V roku 2022, keď bol ako na akciách aj na kryptomenách silnejší bear market, tak som sa rozhodol založiť nový projekt investície vo vrecku. Keďže som na Slovensku videl obrovskú priepas v tej investičnej gramotnosti, nikto akcie, ETF, komodity, svetové trhy moc neriešil a chcel som priniesť niečo nové, tak som sa rozhodol, že vytvorím VIP skupinu len za 9 € mesačne. A to sa vyplatí. Áno, to sú zase hejty, že musím pýtať 9 € mesačne a podobne, ale nie, 9 € mesačne je naozaj kvôli tomu, aby si to mohol dovoliť každý. Je to predplatné Netflixu alebo jedno menu v McDonalde a 9 € mesačne by som chcel, aby to aj ostalo. No a keď si naozaj do toho zarádate DPH a dane, tak sme na úplne symbolickej čiastke. Cieľom investícií vo vrecku bolo vytvoriť nejakú komunitu investorov, kde budeme riešiť ETF, akcie, komodity, z časti jemne aj kryptomeny a svetovú ekonomiku a že sa tam jednoducho bude môcť pridať každý, bude môcť prispieť svojim názorom, pretože takéto komunity na Slovensku moc nemáme. Samozrejme, ja som tam od začiatku začal zdieľať svoje akciové portfólio a založil som si investičný účet u XTB, kde som vložil niekoľko tisíc eur a začal som nakupovať akcie, no a každý svoj nákup a predaj som zdieľal. Aj keď môjim prioritným cieľom úplne nebolo porážať S&P 500, samozrejme, že som to tak trochu chcel, ale dopredu som jasne hovoril, že toto VIP členstvo investície vo vrecku, náš link na toto členstvo máte dole v popise tohto videa aj v pripnutom komentári. Tak môjim cieľom toho zdieľania portfólia nebolo, že musím vyslovene poraziť S&P 500, ale bolo jednoducho edukovať, ukázať tie reálne skúsenosti a jednoducho v rámci komunity sa posúvať dopredu. Na toto sú moje top 3 chyby, ktoré som spravil a môžu za to kryptomeny. Prvá. Tým, že som začínal v roku 2022, tak som presne chytil tie vynikajúce ceny na Mete, Netflixe, Nvidii, Palantíre, no a kopec ďalších akcií. A viete, čo sa stalo? Tým, že moja priorita sú kryptomeny, je to trading kryptomien a investovanie do kryptomien, tak som jednoducho nedokázal držať plný fokus, ale aj informácie na tie akcie a preto mi tie najlepšie nákupky ušli.
A toto je prvá chyba, ktorú odporúčam aj vám. Naozaj, ak chcete byť v niečom, že úplne profi, úplná topka, nedokážete držať fokus na viacero trhov. Preto sa ja v tomto momente naozaj zaujímam z 99% pre kryptomeny, do akcií aj naďalej investujem, aj naďalej zdieľam svoje portfólio, ale v tomto momente nie je môjim cieľom nejako porážať S&P 500. Mám to ako diverzifikáciu a skôr pre zábavu. Za druhú chybu môžu kryptomeny, pretože ja som z kryptomien naučený, že tam máme bull market a bear market a buď všetko spoločne rastie, alebo všetko spoločne klesá a tým pádom, ak investujem do kryptomien, tak mám čas, kedy sa mi oplatí byť vlastne all in v trhu a potom zase mám čas, kedy sa mi oplatí byť mimo trh aj niekoľko mesiacov, lebo tak či tak všetko totálne klesá. Ale na akciách to tak nefunguje. A ja osobne som videl tými mesiacmi, ako postupoval čas, že na akciách je to trochu iné, pretože vy máte naozaj širokú paletu akcií, ale druhé pravidlo, ktoré som sa pri akciách naučil a ktoré sú úplne iné ako pri kryptomenách je, že podľa môjho názoru, ak riešite akcie, sa oveľa viac oplatí byť v trhu a jednoducho len meniť tie akcie. Že napríklad ak ten trh rastie, tak oplatí sa mať, ja neviem, technologické akcie, nejaké agresívnejšie akcie, ale potom na druhú stranu sa neoplatí to predávať a vyťahovať von, ale práve naopak možno presunúť tie peniaze do nejakých defenzívnejších akcií, pretože tie defenzívnejšie akcie typu Pfizer alebo Altria vám okrem toho, že znížia volatilitu toho portfólia, tak vám ešte prinesú aj veľmi peknú dividendu. No a tretia vec, ktorá absolútne pochovala moje šance nejakým spôsobom prekonať S&P 500 je, že som až príliš špekuloval. Priznám sa, že som veľmi dobre zachytil trend umelej inteligencie a nakupoval som Palantir, C3.ai a rôzne ďalšie takéto akcie, ktoré súvisia s umelou inteligenciou na samom dne. Problémom bolo, že ako náhle spravili tie akcie 20-30%, tak som ich predal s tým, že ich dokúpim zase nižšie, ale to sa mi už nepodarilo, pretože ten trend bol veľmi silný. Takže ďalšie ponaučenie, ak investujete do akcií, jednoducho naozaj investujte dlhodobo a nešpekulujte. No a čo teda plánujem s akciami ďalej? Ako som povedal, máme VIP komunitu investície vo Vrecku, kde každý deň riešime práve ETF-ka, zdieľam tam aj ETF-ka, do ktorých investujem ja, riešime tam akcie, takisto tam priamo zdieľam svoj XTB účet, kde investujem ja, riešime tam takisto komodity z časti kryptomeny, makroekonomiku a celkovo trhy a toto členstvo stojí 9 € mesačne, takže ak máte záujem, môžete sa do neho pridať. A keďže čo sa týka akcií a svetovej ekonomiky, je na Slovensku tých informácií naozaj málo a vždycky, keď som niečo potreboval hľadať, tak som išiel na zahraničné médiá ako Bloomberg alebo Yahoo Finance, tak sme založili aj investície vo Vrecku.sk magazín. No a na tento magazín pridávame kopec článkov, ktoré sú úplne zadarmo pre všetkých a radi by sme z toho spravili taký slovenský Bloomberg. Čo sa týka mňa a investovania do akcií, tak ja samozrejme aj naďalej do akcií investovať budem, ale jednoducho môjim cieľom nie je porážať S&P 500, pretože S&P 500 ja napríklad aj pravidelne nakupujem každý jeden mesiac, vždycky 10. Nakupujem tam aj ďalšie 3 ETF-ka. Jedným z tých ETF-iek je napríklad aj ETF-ku na Indiu a nakupujem 50 najväčších indických spoločností. Mám tam ešte ďalšie 3 ETF-ka a investujem do rôznych akcií ako diverzifikáciu, ale naozaj tieto akcie plánujem držať zhruba 5 až 10 rokov a hlavne chcem, aby ma to udržalo v tom akciovom trhu. A na záver musím uznať, že poraziť S&P 500 je naozaj celkom ťažké a nie nadarmo sú štatistiky, že vlastne 90% aktívne spravovaných portfólií rôznymi tradermi alebo hedge fondami svetovými vlastne ani nedokáže poraziť S&P 500, tak z môjho uhla pohľadu je to naozaj veľmi ťažké. Ak sa do toho pustíte, pamätajte, že len 10% ľudí, fondov a spoločností to dokáže. Vôbec sa necíťte hlúpo, ak to napríklad vy nedokážete. No ak nemáte záujem pridať sa do VIP skupiny, tak minimálne čítajte náš magazín a verím, že vďaka investíciám vo Vrecku sa nám podarí pritiahnuť oveľa viac bežných ľudí k investovaniu, aby napríklad začali sporiť do ETF-iek alebo sa začali zaujímať o akcie.